Dobrý deň. Chcel by som vás pozvať na náš tréningový deň, kde sa budeme baviť na tému vedenie ľudí a tvorba tímu. Lepšie povedané, tvorba tímu a vedenie ľudí, pretože najprv musíme vytvoriť tím a potom môžeme viesť ľudí. Každý jeden manažer, každý deň stojí pred otázkou a zároveň aj pred úlohou, ako spôsobiť to, že by ľudia v mojej skupine, v mojom tíme, ťahali ako jeden muž a jedna žena. Hej? Čiže, že tam je skutočný tímový duch. Že oni chcú niečo spoločne dosiahnuť. Že idú za tým. Že sa navzájom podporujú. Že si navzájom fandia. Navzájom sa motivujú. Ak je tohoto šéf schopný urobiť, tak pracovať jemu s jeho skupinou musí byť skutočne tá najzaujímavejšia, tá najzmysluplnejšia vec na svete. Toto je to, čo očakáva každý zamestnanec a možno, že aj každý manažer od seba samého. Mať schopnosť vytvoriť tým a potom správne viesť ľudí. To znamená, že musíme vedieť vybrať ľudí. Musíme byť schopní zobrať to s tými ľuďmi, ktorých máme k dispozícii. Musíme byť schopní ich urobiť v podstate ľuďmi, ktorí sú dostatočne silní na to, alebo dostatočne odhodlaný na to, aby s tým niečo spravil. Aby tam bola dobrá nálada. Aby tam bol skutočný zápal pre vec. Aby tam boli veci také, že oni sú ochotní nasadiť svoj krk, sú ochotní naozaj sa zapotiť a zahriať a je tam veľa odhodlania k tomu, aby niečo spravil. Toto je tá vec, o čom si budeme hovoriť. Ako dosiahnuť tieto veci? A ako pomôcť manažérovi k tomu, aby k tomuto dotiahol svojich ľudí. Už teraz sa na vás teším.